Našu predajňu Gaudi nájdete v obchodnom centre Mlyny na prvom poschodí. Sme exkluzívny dovozca značiek Gaudi, Coca, Versace Jeans. Naši zákazníci si môžu vybrať od športovej módy po elegantnú módu. V ponuke máme pre pánov trička, džíny, košele, bundy, saká, opasky, topánky a tašky. Pre dámy ponúkame trička, džíny, ale aj topy, blúzky, šaty, sukne, bundy, saká. Samozrejme ponúkame topánky, opasky, tašky, peňaženky a šatky. V Nitre so značkou Gaudi pôsobíme 5. rok od otvorenia Mlynov. Od kolekcie Jar-Leto 2014 sme našu ponuku rozšírili o dve exkluzívne značky Coca a Versace Jeans. So značkou Coca sa môžeme pochváliť, že sme výhradní dovozcovia tejto značky v rámci celého Česka a Slovenska. Všetkých zákazníkov pozývame do našej predajne Gaudi v Mlynoch na prvom poschodí, kde vás radi privítame.